Tak to bude. Čaute ľudí, ja som Jaským Kupovec a vítajte v ďalšom novom videa. Ideme si ochutnať, sme kúpili dubajskú čokoládu za €30, možno 30. A ideme si to ochutnať, pozerajte. Dubajskú čokoládu ešte nemám nikdy. To na obrázku je stokrát väčšie, tu má. Pozrite, jak to je pidi. Nie je to presne Rio, ale nevadí. Toto nie je také dobré, jak som si myslel. Hej, ale to chutí dobre. No, ochutnám. Ľudia, pozerajte, nám to je extrémne dobré. Yeah. Bez nejvíc gustativa. Toto ty, ja to nechcem. Ja neznášam Dubajsko teraz. Uj! Oa, Luboviek. Luboviek. Čo? Ja to nebudem jesť všetko. No nebudem. To dá mamke. Ja idem z niego pôjde v Krompáchoch. Tu nás sme teraz. Tu nás tak sme. A ide si. Tam v tom zeleném obchode. Nikdy si tam nekupujte Dubajskú čokoládu. Takže čaute. Ja sa s vami učím, čau.